Tak, vítajte pri mojom videu z Pixelgun 3D. No, ukážem vám moje zbraň, počkaj, toto. Stačí. No, dobre. A nehyb si tam s tou vetičkou, tak. Dneska sa aktualizovalo toto zameriavanie. To bolo včera. Tak včera. Dobre. Ukážem vám guľmet, to je lepšie. Tak, no. Máme aj Minecraftové videá. Stačí dať Minecraft.sk alebo Minecraft vynaloží BB 2 alebo len BB, to je jedno. Obidve máme videá. Aj iné. No, expert, dáme si iný svet, tak lepšie. Najviažšie novinky môže dať toto. Počkaj, dáme Battle. Je to takéto mesto, no nedá sa to spustiť. No, Ukážem vám to. možno sa už dá títo. No, možno. Keď dáme red, stane sa. A! No, už sa dá, hurá! Pozor, sú tam modrí hráči. Keď spadnete takto, tak ste mŕtvi. Pekná ukážka. To je troška do svetla viac, aby som... Dobre, ideme pomôcť, tak do plne streda. You did. To je ako v Minecrafte, Judit. Ešte sme mali do video z Pixelgun, lebo sme ho nazvali Pixelgun 3D. To si ho tak nazval ty. No, tak hej, písal som vám. Môžete si ho pozrieť celkové, dobre. Nedáte Pixelgun 3D. Á, do keľu, to není možné. Ukáž obchod play. Á, obchod. Tu som si ešte nič nekúpil. Iba toto raz. Tufa. Hej. Toto mám. Ukáž novinky. No, novinky. Zabili ma. Dobrá vecička. Dobre. Teraz toto Na čo si šetríš? No, na jednu novinku. A ktorú? Zo 199? Nie, za tú 220. G. A teraz sledujte. Počkajte. Guns. Všetko mám Už to daj, urobené. lebo sú ťa Dobre, zabijú. toto. Máš to daj iné, lebo ťa furt zabíjajú. Takže preč, dobre. Tu sú aj tie novinky. Pomoc. To kill. Teraz Ide na daj. druhú stranu budovy. Neviem, kto ma Teraz tu daj iný svet, zabíja. lebo si tu jediný červený. Áno. A nenakláňaj to tak. Ukážem vám camping. Mám všetko prejdené. Aj. A to som... To je všetko na 3. Okrem... Daj forest. Ani náhodou neznášam to. Tak daj. Čože to je toto? Asi si dám M. Je to veľmi zábavné, je tu ukážka. Peniaz, čo získaš. A dá sa zameriavať len... Dá sa viacej veci. Dá sa, čo som to chcel, strieľať len s vecami, ktoré majú na sebe to, ako to povedať, to kukátko. Kátku zameriavátko, ty. No, zameriavátko. Tlačí toto sa vám objaví. A zameriavanie strieľať. Toto je dosť silná zbraň. Boss je Ender Drak. Áno, bol to taký silný Enderman, ale teraz je to Ender Drak.
Ender, to bol človeko mám. Ender, človeko Ender. A tu sa zamerala takto. To je mega deštruktórne, hej. No tento, koľko ti ešte chýba? 19. To by asi bolo dneska od nás všetko. Áno, čaute. Čauko, ešte ukáž to dievča, čo je tu z videí. Aha, hej. Ukážeme Je vám. dievča z videí takéto, vidíte? Čau!